Máme účtovničku, ktorá zasa tieto veci, každý sa uplacoval podľa svojich schopností a možností, alebo sa musel preorientovať, tak my sme sa naučili písať projekty, chodiť po úradoch, pokloniť sa, poprosiť, občas vydržať aj hubovú polievku. Takže takým spôsobom každý, čo vie a vládze. Už sme tam videli v podstate ten dom nádeje, už sme videli viac menej pred dokončením. Kedy plánujete otvoriť toto centrum? Záleží všetko na financiách, aby sme dokončili to vnútorné vybavenie a mohli to potom nejak sprevádzkovať. Otázka financií. Ak by sme dostali tie peniaze, tak za rok. No, to povedzme, keď to pôjde pomenšie, tak za 2 by sme sa už ozaj nadejali, pretože sa to ťahá dosť dlho a sa to predražuje tým tá stavba. Áno, bohužiaľ sa to oddialovaní. Materiál je drahší stále, takže na mne je to ľúto, že to takto vyšlo, že sme na začiatok nedostali tie finančné injekcie, ktoré nám slúbili a viac menej sme sa museli prispôsobiť tej situácii. Keby sme teraz bilancovali a išli by ste do 97. roku, kedy ste začínali, tak nepoznali ste obsah tých všetkých prác, ktoré vás čakajú. Dali by ste sa opäť na túto cestu? Ja keby som mohla povedať za seba, tak teraz sme v takej zlej fáze, by som povedala, takže asi nie. Ale na druhej strane si myslím, že keď to bude dokončené, tak budeme mať radosť a že celkom nie by sme nepovedali, ale skutočne sa tá situácia tak zvrtla, že to poskytlo nám to viacej problémov, ako sme rátali. A Janka, ja neviem, ako ty. Takisto asi. Viete, keď sa díváme už na tie výsledky, tak si hovoríme, stalo to za to. Ale keď ešte nemáme vidinu toho konca, ešte nás nejaký ten kus práce čaká, tak trošku sa aj obávame, ale musíme zmobilizovať svoje sily, trošku sa ponamáhať a dúfam, že keď už ten väčší kus práce je za nami, takže už to... Niektorí nás posmeli aj tak, že to staré babky, dokedy vám to bude trvať. No ja keď som sa dozvedela o tomto projekte, tak ja som neverila vlastným ušiam, že skutočne za týmto projektom stojí tak málo ľudí. A väčšinou ženského rodu. Väčšinou ženského rodu a navyše teda, že si svojpomocne zháňate a robíte všetko od piky, dalo by sa povedať. Ano. Ale je vás 8, ale kroniku máte, ako keby vás bolo veľký počet a na tú kroniku sa teraz môžeme pozrieť. Ja sa pokúsim listovať v nej. Je to vlastne vaša kronika konferencie svätého Gorazda, ktorú ste si založili, keď ste začínali s týmto projektom. Je to tu aj pekne hneď v úvodnej stránke. Podstata je taká, že teda bolo povedané, že musíme začať sociálny projekt a teraz sa musela dať dokopy skupina, ktorá je ochotná do toho ísť. No to by bolo zaujímavé, že ako ja budem pomaly listovať v tej vašej kronike, nech sa diváci majú možnosť pozrieť, že čo všetko zahrňa patrónom konferencie Svätý Gorazd. Museli sme v sebe objaviť gymnaziálne sklony a kvetinky povystrihovať, ponalepovať. Veľmi pekne. Áno, tuto je to cirkevné centrum pôvodne v plánoch. Čo všetko zachytávate, lebo nebudeme môcť Áno, to určite pozrieť. Zachytávame, ako pokračuje stavba, lebo to je hlavná úloha. Potom iné aktivity, ako spoluprácu. S kým spolupracujeme, tak tých anonymných alkoholov, to kolegyňa už s nimi spolupracuje, chodíme na ich schôdze, oni k nám prídu niekedy. Čiže potom akých konferencií celoslovenských, našich celoslovenských konferencií, odborných, hospicových a teda lekárskych konferencií, kde prednášame, len tie, kde prednášame. A potom životné jubileá, už aj úmrtia, aj svadbu jednu sme mali. Potom... Máte tu aj nejaký študijný seminár Vincentskej rodiny? Áno. Človek v hraničných situáciách? Áno. To bolo vyslovene po 3 roky za sebou v celom centre Vincentínu. Potom spolupráca s farnosťou, všetky spolupráce, konferencie, medzi nami zahraničnú spoluprácu a prípadne individuálne výsledky jednotlivých členov, ako skončil nejakú školu nadstavbovú alebo univerzitu 3. veku, napísal knihu podobne. Účasť na zahraničných, že... Ano, takže aspoň troška sme si polistovali. Tak, všetko zachytávate. Ešte by som vás poprosila, ako ste sa vy 8 dali dokopy? Ako ste sa zorganizovali, že ste to práve vy?
To bolo tak, že teda bola postavená táto úloha a práve vtedajší provinciál páter Augustín Slaninka oslovil ľudí, ktorí už s ním nejakým spôsobom spolupracovali. Takže pozval vás do spolupráce. Pozval nás do spolupráce, inšpiroval, keď sme nechceli, uvažovali, lebo zasa zapojiť sa do nejakých spolkov, my sme teda boli len eroháci, ale aj to nám stačilo. Tak som povedal, to už mi stačilo eroha, ja už nejdem do ničoho. Ale potom teda som presvedčená, že by bolo vhodné a napokon, keď som vybavovala niektoré veci, potom už v súvislosti s našou druhým občianskym združením Slnečnicu problém hospicov, hospicového hnutia na Slovensku, zákonov, koncepcií a tak ďalej, tak som vedela, že za mňou musí stať nejaká organizácia, že to sám človek neurobi. A chceli sme niečo urobiť, lebo aj to hospicové hnutie sa proste zaostávalo na Slovensku. Milí priatelia, ak máte chuť spýtať sa našich hostiek nejakú otázku, ako na to, alebo čokoľvek v súvislosti s dnešnou témou, máte možnosť zavolať, máte aj na monitore číslo, aj adresu. Budeme veľmi radi, ak sa na nás obrátite s nejakou otázkou. A v druhej časti budeme hovoriť práve o Slnečnici, ktorú ste spomínali, o občianskom združení. Takže nestačí konferencia svätého Gorazda, ešte pribudla Slnečnica a o nej budeme hovoriť v druhej časti po hudbe. Vy, priatelia, v dnešnej relácii vám predstavujeme sociálne centrum, ktoré vyrastá v Bratislave v Ružinove pri kostole Vincenta de Paul a tiež občianske združenie Slnečnica. A práve o tom si budeme hovoriť v ďalšej časti dnešnej relácie s hostkami, pani doktorkou Šajdovou a pani doktorkou Rácovou. Takže už sme hovorili o vašom sociálnom centre a teraz sa pozrieme na Slnečnicu, občianske združenie. Takže mohli by ste nám v krátkosti predstaviť? Pani Rácová. Občianske združenie Slnečnica bolo založené v roku 2004 a v podstate má byť nápomocné domácej hospicovej starostlivosti, opatrovateľskej a ošetrovateľskej starostlivosti, ktorú poskytujú reholné sestry Dcery kresťanskej lásky, inakšie zvané tiež Vincentky. Tieto už pracujú v teréne a aby sme ich určitým spôsobom odbremenili od administratívy, aby sme im napomohli, bolo založené občianske združenie aj s tým, že budeme pomáhať pri stavbe, to bola taká myšlienka, stavbe lôžkového zariadenia, teda lôžkového hospicu. Ovšem, ten zatiaľ peniaze ešte nie sú, zase je to otázka peniazy, tak preto zatiaľ je to len na úrovni tých domácich služieb, ako som hovorila, jednotlivých agentúr, ktoré takže už keď fungujú. dostávate sociálne centrum, idete na hospic. Idete stavať hospic. To snáď s určitosťou, ale môžeme pekne bilancovať, že sa nám podarilo zohnať, išlo tie financie, zohnať prvý 1 000 000, založiť prvú miestnosť, kde bola centrála pre tú domácu dosku a mobilný hospic, ako to v skratke hovoríme, tú domácu opatrovateľskú agentúru ošetrovateľskej činnosti a navyše je tam požičiavanie zdravotných pomôcok, napríklad ak je v domácnosti, to sú všetko, ako sme už dôraznili, služby v domoch, teda po domácnostiach, čiže keď je potrebný nafúkovací matrac alebo posteľ celá, špeciálna pomôcky hygienické alebo aj liekové niekedy, okrem tej špecializovanej služby ešte takéto dodatočné. Potom školíme dobrovoľníkov. Na tom sa podielame. Pani doktorky, takže to vaše povolanie máte možnosť práve aj v tomto občianskom združení ešte sa plne realizovať, ako počúvam? Tak, áno, snažíme Viem, sa. že ste boli pri zrode tohto občianskeho združenia, že ste vlastne boli takými patronkami. Tak vyslovene tá lekárska prax je trochu v pozadí, lebo hovorím, ide na tie prednášky, ale príde možno obdobie, keď sa vymanieme z týchto povinností v dome nádeje, čo sme hovorili, že budeme priamo chodiť aj my za pacientami znovu. Ale ako dobrovoľníci už môžeme. K lôžku pacienta. A dalo by sa aj zosumarizovať, že povedzme, koľko ľudí máte vo vašej lokalite, o koľkých ľudí sa takto chodievate starať domov? To by som povedala, vyhodnocuje sa